No, já na to nemyslím. Jsi ještě daleko. To nikdy nevíš. O co ti jde? Ale Mici, ona si vyberá teba, ne ty ju. A v tomto je ten život krásný, že? To nikto nevie. Můžeš být najbohatší člověk na světě, ale v tomto ti to žádné záruky neprináša. No počkej, chceš povedať, že akože zajtra môžem zomrieť? Mhm. Možné to je, ale nepravdepodobné. Rovnako môžeš zajtra vyhrať aj loto, aj keď tam je pravdepodobnosť nižšia. Skôr zomriem. Ako vyhrám loto? No, ale to väčšina ľudí. Samozrejme výnimka, potvrdzuje pravidlo. No, tak to si mi normálne znechutil ránu kávu. Ale to som nechcel. A to sa ti ale podarilo. Ale víš, ako sa hovorí, keď nejde o život, ide o... No, hovno.